Zákon o cestovných náhradách, úplné znenie, je určené pre podnikateľov, ekonómov, účtovníkov, mzdárov. K DVDčku, ktoré získavate, je vypracovaný aj takýto písomný materiál. Obsahom školenia je predmet zákona, poskytovanie náhrad, poskytovanie strávneho pri tuzemských zahraničných cestách, náhrady za spotrebované pohonné látky, náhrady pri zahraničných pracovných cestách, náhrady pri výkone práce v zahraničí, preddávky na náhrady a vyúčtovanie náhrad, splatnosť náhrad, prechod na menu euro vo vzťahu k zaokrúhľovaniu, cestovných náhrad, opatrenia o sumách strávneho, strávne pri zahraničných cestách, základná náhrada za motorové vozidlo a novela zákona o cestovných náhradách platná od 1.1.2009. Takže cieľom školenia je poskytnúť všetky tieto informácie, aby ste mohli mať teda kompletný prehľad o zmenách, ktoré v zákone o cestovných náhradách boli od 1.1. alebo sú od 1.1. v platnosti. Predmet zákona a pojmy. Tieto máme v paragrafe 1 a v paragrafe 2. Takže kedy sa poskytujú náhrady? Poskytovanie náhrad pri pracovných cestách, dočasnom pridelení na výkon práce k inej fyzickej osobe alebo právnickej osobe, vyslaní do členského štátu EÚ. Toto máme farebne, všetko, čo bude farebne v slajdoch a teda v materiáloch, tak je novinka, to znamená, že sú to zmeny platné od 1.1.2009, takže pokračujeme. Vzniku pracovného pomeru, štátno-zamestnaneckého pomeru alebo obdobného pracovného vzťahu, výkone práce v zahraničí, ceste v súvislosti s mimoriadnym výkonom práce mimo rozvrhu pracovných zmien do miesta pravidelného pracoviska a späť. Takže v paragrafe 1 a 2 máme takéto dve novinky. Komu sa poskytujú náhrady? Takže poskytovanie náhrad zamestnancom v pracovnom pomere alebo štátno-zamestnaneckom pomere, zákon o štátnej službe. To všetci zamestnanci v pracovnom právnom vzťahu, ale dokonca podľa novinky, podľa novely zákona, podľa zákona o štátnej službe, takisto aj v štátno-zamestnaneckom pomere. Zamestnancom sa poskytujú cestovné náhrady. Členom družstiev a podľa stanov podmienkou členstva je aj pracovný vzťah. Fyzickým osobám činným na základe dohôd o prácach vykonávaných mimo pracovného pomeru, ale ak je to v dohode dohodnuté. Tu je veľká zmena. Nové slovíčko, ktoré bolo vsunuté do zákona o cestovných náhradách, je v dohode. To znamená, že musí byť písomne dohodnuté v dohode. Doteraz bolo v platnosti, že mali nárok na cestovné náhrady aj dohodári, avšak len v prípade, že sa so zamestnávateľom dohodli. V prípade, že je písomne uvedené v pracovnej zmluve, že majú nárok na cestovné náhrady, tieto im samozrejme podľa nového musia byť aj uhradené. Takže ak cestovné náhrady pre dohodárov, musí to byť písomne uvedené v dohodách o prácach vykonávaných teda mimo pracovného pomeru. Osobám, ktorým to ustanovuje zákon o cestovných náhradách, napríklad teda rodinní príslušníci zamestnanca, v niektorých prípadoch je možné cestovné náhrady vyplácať aj teda za rodinných príslušníkov. Osobám podľa osobitného predpisu, napríklad podľa zákona o daní z príjmu, majú nárok na niektoré cestovné náhrady živnostníci. Zákon o daní z príjmu hovorí, že živnostníci, teda podnikatelia, majú nárok na niektoré cestovné náhrady podľa tohto zákona, ktoré, samozrejme to je v zákone aj uvedené. Osobám, ktoré sú v orgánoch právnickej osoby a nie sú k právnickej osobe v pracovnom právnom vzťahu, napríklad konatelia, štatutári a podobne, títo nemusia byť v pracovnom právnom vzťahu, to znamená s právnickou osobou nemusia mať uzatvorenú zmluvu o pracovnom pomere, ale takisto majú nárok podľa zákona o cestovných náhradách na tieto náhrady, na vyúčtovanie týchto cestovných náhrad. Osobám, ktoré plnia pre právnické osoby alebo fyzické osoby úlohy a nie sú k nim v pracovnoprávnom či inom vzťahu. Podľa zákona obchodného a občianskeho pri niektorých zmluvných vzťahoch, napríklad pri zmluve o dielo, mandátnej zmluve o sprostredkovaní, alebo teda i zákona o autorskom práve majú niektorí, ktorí plnia, teda osoby, ktoré plnia určité úlohy pre fyzické a právnické osoby, takisto nárok na vyúčtovanie a vyplatenie cestovných náhrad. Vyplatenie náhrad. Zamestnancovi nepatrí náhrada, ak mu je